Čaute všetci, ja som Andy Kudry a v tomto videu vás naučím, ako zložiť Rubikovú kocku. Poďme na to. Toto video nie je iba návod, ktorý si preklikáš, ale pôjdeme postupne krok po kroku, aby si sa tú kocku naučil alebo naučila zložiť čo najlepšie. Odporúčam samozrejme video pozerať spolu s kockou v ruke a postupovať podľa toho, čo hovorím alebo podľa toho, čo robím. A ďalšia rada, ktorú vám dám a môže vám pomôcť, je, že nemusíte sa tú kocku naučiť zložiť celú naraz, ale môžete sa ju naučiť zložiť postupne. To video je rozdelené na kapitoly a môžete sa najskôr naučiť jednu časť, potom si kocku zamiešať, urobiť zase tú prvú časť, naučiť sa ďalšiu časť, zase si to skúsiť spoločne a postupovať takýmto spôsobom, aby ste sa to naučili čo najlepšie. Týmto spôsobom si vybudujete svalovú pamäť a budete vedieť kocku zložiť neskôr aj bez algoritmov, čisto iba podľa hmatu a podľa toho, čo vidíte. Nebudem to ale dlhšie zdržovať, poďme sa naučiť kocku zložiť. Ako Rubiková kocka funguje? Začneme tým, že si vysvetlíme jednotlivé dieliky. Máme stredy, to sú tieto dieliky, potom sú kraje, to sú tieto dvojité a potom máme rohy, tie sú na rohoch samozrejme. Začneme teda od stredov. Stredy, je ich 6, každá strana má svoj stred a názvy strán kocky sú odvodené podľa tých stredov. To znamená, že aj keby máte zamiešanú kocku, ktorá vyzerá nejak takto, tak táto strana má oranžový stred, to znamená, že toto je oranžová strana, toto je biela strana, modrá strana a tak ďalej. Jedna zo základných vecí týkajúcich sa stredov je, že sú vždycky dva oproti sebe a nehýbu sa, takže je vždycky biely a žltý oproti sebe, červený s oranžovým oproti sebe a modrý so zeleným. Toto zostáva stále takto. Tie stredy sa totiž nehýbu. Poďme sa pozrieť bližšie na kraje. Kraje sú veľmi jednoduché, sú to tieto dieliky, ktoré majú vždycky dve farby. A dáva to zmysel, pretože medzi bielým stredom a modrým stredom bude vždycky bielo-modrý kraj. Medzi napríklad oranžovým stredom a zeleným stredom bude oranžovo-zelený kraj. Nikdy sa vám na Rubikovej kocke nestane to, že budete mať napríklad oranžovo-červený kraj, pokiaľ sú tieto farby oproti sebe. To nie je možné. A posledné, na čo sa z dielikov pozrieme, sú rohové dieliky. Je ich 8, čiže 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8. A tieto dieliky sú tiež podľa stredov. To znamená, že žltý, modrý, oranžový stred bude mať žltý, modrý, oranžový rohový dielik a dáme tomu napríklad modrá, červená a biela v strede bude mať modrú, červenú a bielu na rohu. Poďme sa spoločne pozrieť na jazyk alebo skratky, ktoré budeme používať. Dám si kocku tak, že budem mať červenú k sebe a bielu hore. Čiže červená je predná strana v tomto prípade. Môžeme ju označiť ako front, skratku má F. Modrá bude pravá strana, right, značka R. Zelená bude ľavá, left, značka L. Biela bude horná, up, značka U. Žltá bude dolná, down, značka D. A posledná oranžová bude zadná, back, značka B. Máte to aj napísané. A poďme si ešte vysvetliť značenia, aby ste vedeli, čo znamenajú tie písmenka. Takže pokiaľ máte napríklad písmenko F, znamená to front a znamená to jedno otočenie v smere hodinových ručičiek. Čiže keď si na tejto strane prednej predstavíme hodiny, jedno otočenie v smere hodinových ručičiek je takto. Pokiaľ by sme napríklad mali R, čiže pravá strana, predstavíme si na pravej strane hodiny, to je 12, 3, 6, 9, čiže v smere je takto. A pokiaľ by sme napríklad hore mali hodiny, tiež si ich predstavíme hore. Keď máme Účko, otočíme takto. Za spomenutie stojí aj to, že keď máte napríklad R a L, čiže otočenie pravej strany a ľavej strany, je to opačne. R alebo right v smere hodinových ručičiek je týmto smerom a L v smere hodinových ručičiek je týmto smerom. To isté platí pre up, down alebo front a back. Ďalej môže nastať situácia, že písmenko má apostrof alebo čiarku. Tá čiarka sa číta ako prime a znamená to protismer hodinových ručičiek. Čiže ukážeme si to zase na front. Keď máme F, je to takto a F' je naspäť, čiže v týmto smerom. Keď máme F' ešte raz, protismer hodinových ručičiek. R', viem, že takto idú hodiny, takže v protismere tu a up' idú mi hodiny takto, takže v protismere sem. Posledná vec, na ktorú sa pozrieme pri značení, je číslo. Pokiaľ budete vidieť napríklad písmenko F a za tým dvojku, znamená to, že sú to dve otočenia a je jedno do ktorej strany, pretože keď sa na to pozrieme v smere hodinových ručičiek máme žltú hore, a dve otočenia v protismere hodinových ručičiek máme opäť žltú hore, čiže dostaneme sa na to isté miesto. V prípade, že by tam bolo 3, samozrejme, je dôležité sledovať, či tam tá čiarka je alebo nie, ale väčšinou sú tam dve. Čiže pokiaľ máte F2, takto R2, takto, dajme tomu L2 a back 2 a vznikne vám niečo nasledovné.
Viem, že kocka, ktorú držím, nevyzerá ako klasická kocka, ale poslúži nám na vysvetlenie celého zloženia kocky. Vždy na nej uvidíte progres a to, čo nás bude zaujímať, takže poďme na to. Začneme krokom, ktorý som nazval sedmokráska. A tento krok sa skladá z toho, že budeme hľadať žltý stred a k nemu biele lupienky, čiže biele kraje, tieto 4. A je to jedna z najťažších vecí, ktoré sa musíte naučiť. Všetko ostatné už bude iba postupovanie podľa toho, čo budem hovoriť, respektíve podľa inštrukcií. Takže chcem žltý stred a k tomu 4 biele kraje. Tu mám už jeden, čiže ten môžem nechať tak, ako je. A pozriem sa, kde mám ďalší. Tu mám ďalší, chcem ho dostať sem, takže viem, že jediné, čo mi bude potrebné spraviť, je otočiť si ho tam. A vidím ďalší tu. Čo teda musím spraviť je, zoberiem si tú kocku tak, aby som mal žltou hore, otočím nabok biely lupienok alebo dielik a otočím ho hore. A vidím, že tu sa mi stalo niečo nasledovné. Mám síce ten dielik správne, mám ho tu hore, kde má byť, ale mám ho opačne. Čo teda musím spraviť, je vložiť tam akýkoľvek iný dielik. Dajme tomu, že tam vložím tento dielik, ktorý vidíme tu, čiže tento dielik otočím ho miesto toho, čo som tam mal. Vidím, že sa mi tento dielik dal na správnu stranu, čiže keby ho dám teraz sem hore, je vedľa tej žltej, ale vymenil som dielik, ktorý tam už je, takže takýmto spôsobom to asi nebude fungovať. Musím teda otočiť vrch a dať tam ten dielik správne. Mám už 3 dieliky, chýba mi posledný, nájdem si, kde na kocke mám posledný a vidím, že je tu dole. Takže otočím ho tam, kde nemám nič, tu nemám žiadny dielik a otočím ho na vrch a vznikla mi sedmokráska. Toto je niečo, čo na začiatok chcete vedieť spraviť, bez toho, aby ste akýkoľvek algoritmus poznali. Pokiaľ by ale niekto z vás nevedel, ako sa z tohto dostať, ani podľa toho, čo som predtým spravil, budete mať algoritmus, čiže predstavme si, že toto je teraz naša strana front, čiže toto je strana, ktorá sa pozerá na nás a otočím front, up prime, right a up. Toto je algoritmus, ktorý nám dielik vráti tam, kde sme ho potrebovali. Pokiaľ ste spravili tento krok, rozhačte si tú kocku a skúste ho spraviť ešte raz, aby ste sa dostali do tohto bodu. Ideme na ďalší krok, ktorý býva väčšinou prvým krokom pri návodoch na kocku, ktorým je biely kríž. Pri bielom kríži sú dôležité krajné rohy, čiže preto sú tu už nálepky, ktoré vidíte, pretože je to veľmi dôležité zložiť to správne. Čiže našou úlohou, keď máme sedmokrásku, je teraz otočiť tie krajné dieliky bielou k bielemu stredu, tak, aby sa zhodovala stredná strana tohto dieliku tiež. Napríklad tu máme biela červená, čiže keď ho otočím, bude mať dole biela s bielou, červená s červenou. Vidím, že tu mám biela modrá, tu je zelená, to znamená, že otočím si dielik tam, kde je biela modrá s modrou a otočím ho dole takýmto spôsobom. Už mám teda bielu modrú správne. Ďalej mám bielu oranžovú, ako vidím. Otočím si tam, kde mám oranžovú a otočím dole. Tým pádom už mám správne 3. A chýba mi posledná, ktorú mám správne, takže iba otočím dole a mám biely kríž zložený správne. Čiže takýmto spôsobom som si zložil biely kríž. Niektorí z vás môžu tento biely kríž skladať hneď, pokiaľ chcete preskočiť sedmokrásku, môžete spraviť hneď tento biely kríž, ale musia sa vám zhodovať aj tieto dieliky. Keď už ste biely kríž na kocke zložili, vyzerá to nejak takto, skúste si opäť kocku rozhádzať a zložiť ho ešte raz, potom si rozhážte ešte raz a skúste to posledný krát, aby ste sa naučili a pochopili ten princíp, ako to skladať a až potom hoďte ďalej. Pre tých z vás, ktorí už biely kríž skladať vedia, poďme na ďalší krok, ktorým sú rohy. V nasledujúcom kroku sa naučíme zložiť celú bielu stranu, čiže dať rohy správne tam, kam majú ísť. A to je veľmi dôležité, tým začneme. Je nutné si rohy umiestniť správne predtým, než ich dávate na dolnú stranu, respektíve na bielu stranu. Takže poďme si ukázať, ako to má byť. Začneme napríklad týmto. Vidím, že tento roh má dielik biely, modrý a oranžový. Biela je dole, takže oranžová a modrá, nájdem si oranžovú a modrú, tie sú tu. Tak ten dielik potrebujem dať medzi ne. Čiže vidím, že mám oranžovú s oranžovou, modrú s modrou a biela je dole. Môžu nastať 3 možnosti, ukážeme si samozrejme všetky 3. Tento biely dielik je dôležitý a smeruje doprava, čiže keď si tú kocku otočíme týmto spôsobom, smeruje doprava a musíme urobiť nasledovný algoritmus, aby sme to dali tam, kam to patrí. Čiže dáme R v smere hodinových ručičiek, up
smere hodinových ručičiek a R prime. To je v protismere hodinových ručičiek, čiže teraz dole. A vidím, že ten dielik je presne tam, kde má byť. Čiže oranžová, oranžová, modrá, modrá a biela, biela. Hneď vedľa vidím ďalší dielik, čiže mám dielik biela, červená, modrá. Vidím, že modrú mám tu, takže si to posuniem. Červená, červená, modrá, modrá a biela je dole. Tu už jeden dielik mám, ale ten si dáme preč. A tentokrát opäť biely dielik je dôležitý, čiže nedá sa dať doprava, bude teda vľavo. To je druhá možnosť, ktorá môže nastať. Teraz je ten dielik smerom doľava a vtedy je algoritmus opačný, čiže dáme si L prime, up prime, to je do protismeru, a L. Čiže v smere hodinových ručičiek takýmto spôsobom a dostaneme ho presne tam, kam potrebujeme. Mimochodom, vrchnú vrstvu môžete točiť akokoľvek chcete, pretože tým si nič dole nepokazíte, taktiež keď otočíte, môžete vrchnú vrstvu stále točiť akokoľvek chcete, pretože tým nič dole nerozbijete. Dobre, ďalší dielik, tretia možnosť, ktorá môže nastať je tu, kedy je ten biely dielik hore, čiže zelená, oranžová musí ísť sem, tu je zelená, tu je oranžová a biela je dole, čiže teraz to mám správne, ale biely dielik mi smeruje nahor. V takomto prípade, keď mi biely dielik smeruje nahor, tak si tú kocku otočím tak, aby bol ten roh tu na tomto mieste. A urobím nasledovný algoritmus. R, U2 a R prime. A posuniem ho naspäť na miesto, kde patrí. Čiže teraz vidím, že ten dielik nie je medzi tým zeleným a oranžovým, takže si ho musím posunúť späť. A toto je už situácia, ktorú poznáme. Teraz ten dielik nepozerá hore, ale opäť doprava. Takže R, up, R prime a mám ho presne tam, kde potrebujem. Pri poslednom dieliku mi tiež biela pozerá hore, takže dám si ho tak, aby bol na tomto mieste. A opäť R, up, up, R prime, posuniem si ho naspäť a mám ho vpravo, R, up, R prime. A mám správne zloženú spodnú vrstvu. Pokiaľ už vaša kocka vyzerá tak ako teraz moja, že máte prvú vrstvu zloženú, skúste ešte raz rozložiť tú kocku, dostať ju do rovnakého štádia, kedy máte prvú vrstvu zloženú a až potom pôjdeme spoločne ďalej. V nasledujúcom kroku sa naučíme zložiť druhú vrstvu, to je táto stredná, a budú nás zaujímať iba krajné dieliky, ktoré vidíte tu, ale tie, ktoré nemajú farbu, ktorú sme už zložili, čiže bielu, to sú tieto, ktoré máme už zložené, alebo farbu oproti, takže žltú. Takže napríklad kraj so žltou a modrou, ten nás nezaujíma. Kraj so žltou a červenou nás nebude zaujímať tiež. Takže ešte raz, zaujímajú nás iba kraje, ktoré nemajú žltú farbu, takže napríklad tento kraj, červený a zelený. V tomto prípade je ten kraj správne, pretože farba, ktorá je tu na tejto strane, musí byť rovnaká ako farba stredu, čiže červená. Keby ten kraj je tu, tak máme kraj zelená, červená, opäť ale na oranžovej, takže by sme ho museli pretočiť k tej červenej, čiže sem. A existujú dva algoritmy, alebo dva spôsoby, ktoré nás budú zaujímať. A záleží od farby, ktorá je tu hore. V tomto prípade je to zelená, ktorá je na pravej strane od červenej, čiže tu. A tento dielik teda musí ísť sem. V podstate by sme mohli spraviť niečo takéto, teraz je ten dielik správne, ale pokazili sme si celú stranu, to nechceme, takže chceme tento dielik dať sem, s tým, aby nám všetko ostatné zostalo. Je na to algoritmus alebo spôsob, ktorý sa naučíme. Ja vám najskôr ukážem ten spôsob, alebo budete mať napísaný algoritmus. Pre tých z vás, ktorí budete chcieť, môžete ísť rovno podľa algoritmu. Pozrieme sa teda najskôr na spôsob bez algoritmu, ktorý je nasledovný. Keďže zelenú máme vpravo, musíme dať tento dielik preč od tej zelenej a červenej, takže doľava. Teraz strana tej farby, kde dielik chceme dať, ide hore. Dielik pôjde naspäť a strana ide naspäť tiež, takže dole. Teraz vidíme, že tie dieliky sú pekne vedľa seba. Teraz, keď sme v tomto bode, dáme si biely dielik smerom k sebe a pozrieme sa, ako ten biely dielik máme. Takže vidím, že biely dielik smeruje smerom doprava, takže dám si ho takto, dám ho preč. To znamená, že ho dám tak, aby som ho nevidel smerom doprava. Strana, kde bol biely dielik, čiže táto pôjde hore, čiže pôjde sem. Biely dielik dáme späť a stranu dáme naspäť dole. A teraz nám tam vznikol ten dielik, ktorý sme chceli na mieste, kde má byť. Poďme sa pozrieť na druhý dielik nejaký. Nájdeme si napríklad oranžová a modrá. Tiež vidím, že potrebujeme dať doprava. Čiže v strede správne, ide doprava. Teraz to skúsime cez algoritmus, aby ste mali ukážku aj toho. Kocku si otočím tak, aby ten dielik s tým stredom boli smerom ku mne, takže nasledovne. A idem robiť algoritmus, ktorý sa robí nasledovne. Up, smere hodinových ručičiek, right, smere hodinových ručičiek. Up prime, right prime.
Tu máme vlastne to isté, čo predtým. Neotáčame kocku tentokrát. A pokračujeme. Up prime do protismeru. Front prime do protismeru. Up. Smere hodinových ručičiek. A front. A máme ten dielik tam, kde potrebujeme a biela nám zostala. Nájdeme si ďalší dielik, ktorý budeme presúvať, čiže ďalší krajný dielik. Tu vidím, že mám červenú a modrú, takže dám si červenú k červenému stredu. A modrá je tentokrát na ľavej strane, takže si ukážeme ten druhý spôsob. Ale je to úplne rovnaké, totožné ako to predtým. Takže tento dielik krajiny si dáme preč od tej farby, kde má ísť, pokiaľ to robíme bez algoritmu, alebo budete tu mať algoritmu samozrejme. Čiže preč. Strana, kde dielik patrí, ide hore, späť a dole. Máme ten dielik opäť vzrohom pri sebe. Otočíme si kocku opäť bielou k nám a vidíme, že tá biela je na ľavej strane, takže dielik pôjde preč smerom doľava. Strana, kde bol dielik, ide hore. Späť tá biela, kde bola. A strana naspäť dole a máme ten dielik opäť správne. A posledná možnosť, ktorá môže nastať, je, že dielik máme už správne daný. Tie farby sú tam správne, ale sú opačne. Čo v takomto prípade? Je to úplne jednoduché. Vložíme tam akýkoľvek iný dielik. Čiže môžem rovno tento, keď chcem. Ja to robím cez algoritmus, ide doprava. Takže up, right, smere hodinových ručičiek, up prime, right prime, proti smere. Neotáčam kocku. Up prime, front prime, up a front. Týmto spôsobom by sme mali mať bielu stále dobrú. Dielik sme vložili namiesto toho, ktorý je dobrý, čiže ten si nájdem. Vidím, že je tu oranžová, zelená a dám si ho na zelený stred. A vidím opäť, že potrebujem ten dielik dať doprava, takže ja to robím už rýchlejšie. Preč, hore, späť, dole. Pozriem sa, kde mám bielu. Biela ku mne je napravo, takže doprava, hore, späť, dole a mám druhú vrstvu úplne celú zloženú. Pokiaľ ste sa v tomto návode dostali až sem po 2 vrstvy, ste za polovicou, gratulujem vám a chválim vás, pretože je to super vedieť zložiť Rubikovú kocku a oceňujem ľudí, ktorí sa to naučia takýmto spôsobom. A teraz opäť, keď máte tieto 2 vrstvy, rozháčte tú kocku a skúste všetko to, čo sme robili aj predtým, znovu spraviť, aby ste sa dostali opäť sem a až potom sa posunte ďalej. Naučte sa to skladať do tejto podoby a nepokračujte, pokiaľ to neviete. Pretože ako náhle sa zaseknete, budete musieť ísť znovu od začiatku a bude to náročnejšie. Pokiaľ to už viete, poďme na ďalší krok, ktorým je žltý kríž. Ideme na ďalšiu časť, ktorá je žltý kríž, takže budeme sa snažiť zložiť túto časť kocky, ktorú som ukázal. A možno sa 3 možnosti, ja vám všetky 3 možnosti samozrejme ukážem, budete ich vidieť na obrazovke. A jediná vec, ktorú musíte v tejto časti vedieť, je jeden algoritmus, ktorý budete opakovať podľa toho, z ktorej z tých možností sa nachádzate. Ja začnem tým, že mám čiaru. Čiže keď mám čiaru, znamená to, že algoritmus spravím iba raz. Kocku si otočím tak, aby bola žltá hore, čiže tu. A aby som mal tú čiaru horizontálne, čiže nie takto vertikálne, ale horizontálne. Je jedno, či je to touto stranou, alebo touto stranou, dôležité je, že tá čiara je týmto smerom. A spravím algoritmus, ktorý je následovný. Front, smere hodinových ručičiek, right, smere, up, smere, right prime, up prime, front prime. A mám žltý kríž. Druhá možnosť, ktorú môžete mať, je opačné L-ko, čo vyzerá nejak takto. A nie je jedno, ako to L-ko máte, vždycky ho musíte mať takto, aby bolo ako opačné L, respektíve aby ukazovalo, keď si predstavíte hodiny, 9 hodín. V tomto momente opäť kocku otočíme tak, aby žltá ukazovala smerom hore. A urobíme algoritmus, ktorý sme urobili aj predtým, čiže front, smere, right, up, right prime, up prime, front prime. Toto už poznáte, to je čiara, čiže toto sme si ukazovali predtým. Rovnako musí byť horizontálne hore a urobíte znovu algoritmus, čiže front, right, up, right prime, up prime, front prime. A mám opäť kríž. A posledná možnosť, ktorá môže nastať, je bodka, ktorá vyzerá následovne, čiže mám všetky farby okrem žltých hore a žlté mám po bokoch. A vtedy ten istý algoritmus musíme spraviť 3-krát, čiže opäť žltá ide hore a spravíme ho raz, F, R, U, right prime, up prime, front prime. Vidíme, že tu mám L-ko. Dám si ho tak, ako má byť a urobím algoritmus front, right, up, right prime, up prime, front prime. Mám čiaru a opäť urobím algoritmus, samozrejme dám si ju správne, čiže buď takto alebo takto, nikdy nie takto. Horizontálne, žltá hore, front, right, up,
right prime, up prime, front prime. A mám štádiu žltý kríž. Žltý kríž a dve vrstvy. V tomto štádiu máme teraz našu kocku a potrebujeme sa ešte naučiť jednu vec predtým, než budeme kocku pomaly ukončovať. A to je dať si kraje na správne miesto. Poďme sa to naučiť. V tomto kroku sa žltý kríž naučíme upraviť tak, aby nám krajné farby sedeli aj k týmto farbám. Čiže tu je modrá s modrou, tu je oranžová s červenou, to nesedí. Zelená a červená tiež nesedí. A môžu nastať dve možnosti. Jedna z nich je tá, ktorá sa stala mne. Čiže dve farby oproti sebe sa zhodujú a dve farby oproti sebe sa nezhodujú. V tom prípade urobíme algoritmus dvakrát a kocku si dáme následovne. Čiže dáme si ju tak, aby tie správne kraje boli na stranách, vľavo a vpravo a nesprávne pred nami a vzozadu kocky. A algoritmus bude nasledovný. Right, čiže v smere hodinových ručičiek doprava, up v smere hodinových ručičiek, right prime proti smere, up v smere, right, up dvakrát, raz, dva, a R prime, čiže sem. A teraz vidím, že sa mi síce nezhodujú žiadne dieliky, ale ja viem, že si tú kocku môžem otočiť. Hop. A zhoduje sa mi jeden, nič viac, čiže otočím ešte raz. A tu vidím, že sa mi zhodujú 2 a 2 nezhodujú. Toto je druhá možnosť, ktorá môže nastať, čiže niektorí z vás možno začínajú s touto možnosťou. V tom prípade urobíte ten istý algoritmus iba raz, ale opäť si kocku musíte správne otočiť, čiže pokiaľ máte tie dva krajné dieliky vedľa seba správne a dva sú nesprávne, kocku si otočíte tak, aby tie správne kraje boli vpravo a na zadnej strane a urobíte ten istý algoritmus ešte raz. Čiže R, up, R prime, up, R, up dvakrát a R prime. A stačí kocku ešte raz otočiť a mali by ste mať krajné dieliky všetky správne. Ako vidíte, na mojej kocke kraje už mám správne. A tentokrát nám už chýbajú iba rohy. To je posledná vec, ktorú sa musíme naučiť a budeme mať kocku zloženú. Takže opäť, keď ste v tomto štádiu, skúste si ju opäť rozložiť. Ja viem, že to je hrozne náročné a zdĺhavé, ale chcem, aby ste sa to naučili čo najlepšie. A keď to budete mať opäť tu, pôjdeme na rohy. To je posledná vec, ktorú sa budeme musieť naučiť. Ideme na predposledný krok k zloženiu Rubikovej kocky a tým sú správne uložené rohy. Rohy sú správne uložené vtedy, keď sa farby tých dielikov zhodujú s farbami stredov, čiže žltá, žltá, oranžová, červená sa nezhoduje, modrá, zelená tiež, prípadne oranžová by mohla byť tu. Tento dielik je zlý. Tento dielik opäť máme len žltú, tieto dve farby nemajú nič spoločné s týmito dvomi stredmi, opäť nič, zase iba žltá a opäť žltá, takže žiadny z dielikov nie je na správnom mieste. Aj keď mám celú žltú farbu hotovú, je to úplne jedno. V tomto prípade, keď nemáte žiadny z tých rohov správne, čo sa možno niektorým z vás stalo, musíte urobiť algoritmus jedenkrát a budete kocku držať žltou farbou hore, jedno ktorou stranou k vám. A algoritmus bude následovný. Ja si dám kocku zelenou farbou ku mne, žltou hore a ideme na algoritmus left prime, up, R, up prime, left, up, R prime a R prime. V tomto momente sa pozrieme na dieliky, opäť žltá so žltou sedí, vidíme, že žltú už nemám celú hotovú, modrá není, červená tiež nie, čiže otočím kocku, žltá sedí, oranžová sedí, tu je zelená, nie modrá, takže to nesedí, modrá sedí, žltá sedí, oranžová nesedí a tu mám dielik, ktorý sedí, lebo zelená, červená a žltá, čiže tento roh je správne v tej kocke a keď máte taký roh, ktorý je správne, minimálne jeden, tak si dáte sem presne na túto stranu, musí byť na hornej strane vpravo dole. Ja som si kocku ešte raz rozložil a ideme nájsť teda ešte jedenkrát správny roh, aby ste videli ako na to. A hneď to tu vidím, tu mám oranžová, oranžová, modrá, modrá, žltá, žltá, takže tento roh je správny, dám si ho sem a spravím algoritmus. Algoritmus je nasledovný. L prime, up, right, up prime, left, up, right prime. A ešte raz up prime. Vidím, že môj roh je stále na správnom mieste a je správny, pozriem sa na ostatné. Tu mám zelená, oranžová, nepasuje, takže tieto rohy ešte nie sú na správnych miestach. To znamená, že si tú kocku dám opäť tak, aby ten správny roh bol tu. Niektorí z vás už máte možno správne tie rohy, v tom prípade tú kocku nechajte tak. Ale v prípade, že tie rohy správne nemáte, urobíte ten algoritmus ešte raz. Čiže L prime, up, R, up prime, L, up, R prime a up prime. A teraz keď sa pozrieme na rohy, oranžová, zelená, žltá, tento je dokonca celý správne, červená, modrá, žltá, žltá, modrá, oranžová, čiže všetky rohy sú na správnych miestach a môžeme ísť na posledný krok
na dokončenie kocky. Čo sa týka usporiadania rohov, nikdy by sa vám nemalo stať to, že budete mať iba 2 správne a 2 nesprávne. Vždy to bude jeden, ktorý si otočíme k sebe a spravíme algoritmus tak, aby sme tie rohy dali správne. Pokiaľ ich ešte správne nemáte, maximálne to zopakujete 2-krát, po druhom pokuse by ste mali mať rohy vždy správne a mne sa podarilo zložiť kocku rovno teraz. Teraz máme všetko pripravené k tomu, aby sme kocku mohli dokončiť a mali ju celú zloženú, takže sa toto poďme pustiť, nebudem to dlhšie zdržovať. Čo ja robím pri poslednom kroku, keď dokončujem kocku, je to, že si dám žltú farbu smerom doľava, takže takýmto spôsobom otočím kocku a nájdem alebo pozriem si rohy, či sú niektoré celé správne. Čiže tento roh je úplne celý správne, vidím, že mi pasujú všetky farby, to znamená, že si ho dám sem vľavo dole a žltú stranu mám teda vľavo a začínam týmto rohom. Našou úlohou je dať túto žltú sem k týmto žltým. Takže budem robiť algoritmus, až pokiaľ žltá nebude na tejto strane pri žltých. Takže algoritmus, ktorý budeme robiť následovný. Up prime, right, up, right prime. Stále žltú nemám tu, takže ideme ešte raz. Up prime, right, up, right prime. Ešte raz. Up prime, right, up, right prime. Stále tam nie je. Up prime, right, up, right prime. Teraz vidím, že dielik mám tu. Kockou samozrejme netočím, kocku stále držím v rovnakej polohe a otočím iba ľavú stranu smerom sem, čiže takto. A zopakujem ten algoritmus, pokiaľ táto žltá nebude opäť tu. Čiže up prime, right, up, right prime. Ešte raz. Ešte raz. A ešte raz. Už ten dielik mám tu, ale ten algoritmus musíte vždy dokončiť, takže ešte posledný krát right prime. Nesmiete ten algoritmus vynechať tu posledný pohyb, pretože potom tú kocku nezložíte. Čiže opäť dielik je správny a algoritmus vždy dokončíte celý. Až potom stranu opäť otočíte. Kockou teda nehybete, opäť otočíte iba stranu a posledný dielik, ten istý algoritmus. Up prime, right, up, right prime, up prime, right, up, right prime. Ešte raz. A posledný krát. A vidím, čo sa stalo. Už mám kocku vlastne celú zloženú, iba otočím stranu, tak aby sa mi kocka zložila. A toto je zložená Rubiková kocka. Úplne celá. Čo sa týka dokončenia kocky, tiež môže nastať niekoľko možností. Môžete mať buď jeden dielik celý správne, môžete mať 2 dieliky správne, môžete mať oproti sebe dieliky správne. Vždy si tú kocku dáte tak, aby tie správne dieliky bol najskôr jeden tu, druhý tu, keď sú vedľa seba, a keď sú oproti sebe, tak jeden tu a druhý tu. OK? Čiže keď máte správny tento dielik, ktorý mám aj ja, a tento ďalší je správne, tak si tú kocku dám takto a urobím algoritmus, ktorý sme si ukazovali. Čiže hop, otočím a kocku by som mal zloženú, v tom prípade, že by bol aj tento druhý správne. A ak by ste mali správne tieto dva proti sebe, urobíte presne to isté, čo vo videu. Dáte si sem, druhý bude správne tu. Urobíte algoritmus, ktorým dáte správny dielik sem, otočíte, tento dielik bude celý správne, to znamená, že otočíte a idete na posledný dielik, ktorý tiež dokončíte a budete mať opäť zloženú celú kocku. Zopakujeme si zloženie kocky, začnem teda sedmokráskou, vidím, že jeden dielik už mám správne, nájdem si druhý je tu, čiže môžem ho iba otočiť hore, tretí je tu, otočím a posledný je dole, čiže opäť otočím, ale vidím, že má farby opačné, takže vložím tam iný dielik, otočím a vrátim ho tam. Tým pádom mám sedmokrásku a idem otočiť farby k správnym stredom. Čiže červená, otočím dole, oranžová, otočím dole, modrá, otočím dole a posledná je zelená, tiež otočím dole a mám biely kríž. Ďalej idem robiť rohy, vidím, že tu mám prvý, oranžová, zelená, takže mi sedí, je vľavo, spravím algoritmus, modrá, červená, vpravo, hodím si ho tam, vidím, že jeden mám tu, takže zelená a červená, ten musí ísť sem, vymením si ten, ktorý mám nesprávne a posledný musí ísť sem, medzi modrú a oranžovú. Algoritmus, hotovo, mám celú farbu, idem na druhú vrstvu, takže hľadám krajné dieliky, ktoré nemajú žltú, tu mám zelená, oranžová, otočím si tento dielik k oranžovému stredu. A zelená je vľavo, takže spravím algoritmus doprava. Tu mi vznikla rovno zelená s červenou, ktorá musí ísť doľava, takže hop.
modrá s červenou to ide doprava, takže takýmto spôsobom. A modrá oranžová je tu, posledný dielik. Mám druhú vrstvu. Teraz idem na žltý kríž, vidím, že tam mám čiaru, takže spravím algoritmus raz. A mám kríž, pozriem sa na kraje, ktoré mi sedia. Vidím, že mám oranžové s modrým vedľa seba správne, takže oranžové a modré vzadu. A spravím algoritmus. Mám spravený, že zelený a červený. Pozriem sa na umiestnenie rohov a vidím, že žiadny z nich nie je správne, takže urobím algoritmus z ktorejkoľvek strany. Nájdem si správny roh, ten je tu. Dám si ho, kde potrebujem, urobím opäť algoritmus. Ešte raz, keďže nemám úplne všetky rohy správne. A vidím, že mám jeden dobrý, druhý dobrý, to je to, čo som hovoril, že sú proti sebe. A dám si ich tak, aby bol jeden tu, druhý tu. A idem sklať kocku, čiže žltá doľava a algoritmus, až pokiaľ nebude žltá tam, kde má byť. Otočím, vidím, že tento roh je správne, takže otočím znovu. A kocku mám hotovú takýmto spôsobom. Poďme sa ešte pred ukončením videa pozrieť na údržbu kocky. Ako si tú kocku upraviť, aby sa vám lepšie točila, čo s ňou robiť, keď vám ide ťažko, keď vám ide moc ľahko. Všetko je to veľmi jednoduché a zvládne to úplne každý. Pokiaľ vám kocka ide moc ľahko alebo moc ťažko, základom je si ju upraviť, nastaviť si ju. Čiže stredný dielik kocky sa dá väčšinou vybrať. Urobíte to tak, že každý ten dielik v strede je tam vlastne iba pricapnutý, takže nechtom zariete dnu a vyťahnete ten dielik von, dáte si ho do ruky a môžete tento šrobík buď povoliť alebo pritiahnuť, záložiť, či tú kocku chcete otáčať rýchlejšie alebo pomalšie. Má to každá jedna z týchto strán, či má to oranžová, má to aj modrá, aj žltá, červená, zelená, aj biela. Všetky strany majú takýto dielik v strede, ktorý sa dá vytiahnuť a môžete si ho buď povoliť alebo utiahnuť. Podľa toho, či chcete, aby sa vám kocka točila rýchlejšie alebo pomalšie. Posledná veľmi dôležitá vec je, že niektoré kocky sa točia ťažšie. Táto kocka napríklad je už dosť stará a schválne som to robil s ňou, pretože predpokladám, že väčšina z vás používa klasické rubikové kocky, ktoré sa netočia moc dobre. Ale pokiaľ chcete, aby sa vám kocka točila lepšie, môžete použiť silikónový olej. Vyzerá to nejak takto. Stačí si kúpiť takúto malú nádobku, otvoríte, vezmete kocku, nádobku dáte medzi roh a stred, čiže sem, dáte to dnu a stlačíte chvíľku, necháte tak, nepotrebujete toho veľa a zatočíte. A zatočíte aj s touto stranou. A to isté urobíte na opačnom rohu. Čiže zoberiete, dáte dnu, otočiť, stlačím, stačí trochu, zatočím, zatočím. A kocka by mala fungovať oveľa lepšie. Čiže silikónový olej, veľmi cool vec na kocky. Pokiaľ ste to nepoužívali doteraz, odporúčam. A vaše kocky sa budú točiť oveľa lepšie, pokiaľ sa sekajú. Pokiaľ kocka stále nepôjde ani po tom, čo ste dali silikónový olej, zahoďte kocku, kúpte si novú, je to pár eur a všetko bude OK. A sme v závere, kedy máme v rukách zloženú kocku. Takto nejak vyzerá kocka, predpokladám aj u vás. Pokiaľ nie, zopakujte si tú časť, ktorá vám nevyšla, ale mala by vyzerať takto. Všetci, ktorí ste dopozerali až sem a zložili tú kocku, si zaslúžite pochvalu, pretože nie každý človek to dokáže zložiť a je to naozaj niečo zaujímavé. Keď to zložíte pred niekým prvýkrát, kto to nikdy v živote nezložil, tak bude na vás pozerať ako na génia, aj keď to nie je až také ťažké samozrejme, ale to ľudia nevedia. Toto bol teda návod na zloženie Rubikovej kocky 3x3 odo mňa. Ja dúfam, že sa vám tento návod páčil a pokiaľ áno, nezabudnite napísať komentár, dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.